po celej šírke obidvoch prúdov. Milé dievčatá, chlapci, strední tréneri, vážni rodičia, jednoducho, milí priatelia tohto krásneho športu. Vítame vás na mestrovstvách Slovenska jednotlivcov stolotenice najmladších žiakov, ktoré z poverenia Slovenského stolotenisového zväzu organizuje stolotenisový klub ZŠ na tenisku Pezinok prvýkrát vo svojej histórii spolu s obcov Viničné a mestom Pezinok. Pezinok a Viničné budú spoločne kladnúť hostiť najlepších 32 chlapcov a 24 dievčat na Slovensku vo veku 11 rokov. Dovoľte mi preto, aby som na tomto vrcholnom podujatí sezóny privítal jeho hostiteľov. Starostu obce Viničné pána Štefana Lenharta,
primátora mesta Pezinok pána Olivera Solgu, viceprimátora mesta Pezinok pána Miloša Andela, riaditeľku základnej školy vo Viničnom pani Janu Krapovú, riaditeľku základnej školy na Bielenisku pani Ingrid Jurčovú, a delegáta Stolnotenisového Slovenského zväzu, ktorým je jeho podpredseda pán Štefan Pekov. Už teraz verím, že o zdarný priebeh týchto majstrovstiev Slovenska sa postarajú hlavný rozhodca, ktorým je medzinárodný rozhodca pán Miroslav Sahol, a jeho zástupcom je pán Alexander Cibol. Riaditeľom turnaja je pán Pavel Alexi a predsedom organizačného a prípravného výboru pán Martin Jalovecký. No a tí najkrajšie večerí dnes sú rozhodcovia pri stole, 16 kvalifikovaných rozhodcov, ktorí budú vládať državať pravidelstvo. Na majstrovstvá Slovenska tradične oslovili víťazov slovenského pohára mládeže v ročníku 2011-2012 sa v kategórii najmladších žiakov stali víťazmi a ocenenie budú rozdávať hostitelia, čiže starosta obca Vince a primátor mesta Pezinok, pán Štefan Lenka a pán Oliver Solga. Chlapci, zhodne na prvom mieste sa umiestnili Dalibor Diko z Korava Námestovo, a Martin Kysel z Krvošína. Ako vidíte, majú na dresov jednotku a dvojku, takže plne zaslúžene sa stali víťazmi slovenského pohára v tomto ročníku. Tak do stredu situácii. Víťazkou slovenského pohára v kategórii najmladšej žiačky sa stáva Emila Bošová z STO Války. Tam má síce 101, ale to znamená, že o 100 a vyššie sú dievčatá, takže je takisto momentálne trvá rebríčka. Odovzdávam slovo našim hostiteľom, teda starostovi obce Viničné a primátorovi mesta Pezinok, aby nám povedali pár úvodných slov. Tento areál, ktorý tu stojí, ktorý sme poskytli na podujatí majstrovstiev,
Ďakujem všetkým tým, ktorí sa zaslúžili o to, aby sme tu dnes boli, aby sme mohli spoločne obdivovať výkony mladých športovcov. A vám, dievčatá a chlapci, želám veľa úspechov. Pohľad na vás ma naplňa optimizmom, že nie je pravda to, čo sa hovorí, že dnešné deti sú lenivé a sedia len pri počítačoch a nič sa im nechce robiť, keď športujú. Vy ma naplňate optimizmom, že to nie je pravda, že nám rastú budúci majstri. A keď som počul tú najkrajšiu pieseň, myslím si, že pre každého z nás našu hymnu, tak som si predstavoval, ako raz možno pri zvukoch tejto hymny vy budete stáť na stupňoch víťazov. Možno však, že to nie je najdôležitejšie. To najdôležitejšie je to, že sa venujete športu. A nielen športu, ale aj priateľstvu, pretože pri športoch, pri športovaní vznikajú najkrajšie priateľstvá. Tak vám želám, aby vám to vydržalo celý život, aj ten šport, aj tie priateľstvá, aby ste dosiahli veľa, veľa úspechov, aby sme sa spolu s vami, s rodičmi, s funkcionármi radovali z tých úspechov. Všetko dobré a držíme vám všetci, ako sme tu palce. Organizácii a pravidlám celého majstrovského turnaja povie nám slovo jeho riaditeľ Pavel Vec. Ďakujem pekne, budem veľmi stručný. Takisto vítajte všetci účastníci Viničov, ja som to napísal všetko do propozícií. Skôr než vám poviem o organizačných veci, prichádza mi poďakovať v prvom rade si Viničné, ktorá nám umožnila využiť na poďakovať mestu Pezinok za podporu organizácie alebo ste už našli tých balíčkov, keď sme dariteľovali. Takže týmto chcem povedať, že podmienky sme sa vás snažili vytvoriť čo najlepšie, aby sa veci u nás chceli povedať. V organizácii turnaja poprosil ma hlavne rozhodca, aby sa venoval pomočil za rozhodcovské veci, aby sme skutočne ten povedať nevolali. Takže máte všetci časový plán, ktorý sme rozhodli dodržiavali. Toto ja tam vždy nejaký pár minút skôr, 15-10 minút, takže treba ten čas netom dodržiavať. Hrá sa za 8 skôr, keď to osloví vzadu, kde je 10 statistické zariadenia, ktoré na stolí, na tým môžete budete trénovať, ako chcete. Avšak pokiaľ sa náhodou niektorý základateľ určie, keď počítate, aby som tam neskôzol časový plán, tak môžu byť tie stoly využívané ako riadne na tie stoly, takže potom, keď to budú trénovať, treba keďže máme hlavne takú, ako máme, myslím si, že veľmi peknú a priestor je dosť, hlavne rozhodnáč žiada všetkých, okrem kaučov, ako sa zdržiavali mimo hracieho priestoru, to znamená skoro nechodte, máte tribúnu, máte stoličky tuto dole, rozhodcovia vás určite nenechajú pri ohrádkach, máte tam stoličky pre kaučov, presne sa pravidlo. To je z tých organizačných vecí asi všetko. Poprosím ešte do 10. keďže nemáme nahlásené školky, ešte tam nejaké zoskladanie, ešte za mnou hore na tribúnu z toho hlavného odborcu ohlásiť školky a takisto poprosím lístky nahorený pre hráčov a budúcich práv, tí, čo sú boli objednaní v bufete, kde vypadne a povedzky si môžete vyspíknuť a prípadne čo si povedať. To je bolo všetko, ja ešte poprosím pána starostu, obce Viničná, pána primátora Sovku, aby zahájil aj úvodnou rozsudkou.
pre rok 2001-2012 a otvorené. Príjemný deň.